Po stáročia sa očakávanie príchodu Mesiáša a modlitby Židov sústredili na tento múr a na chrám, ktorý kedysi stál na jeho masívnych kameňoch. Michael Rajdelník, muž, ktorého rodičia prežili holokaust, pri ňom po prvýkrát stál ako 10-ročný. Odtedy sa doktor Rajdelník mnohokrát vracal. Tentokrát je tu preto, aby premýšľal nad svojim osobným hľadaním biblického Mesiáša. Day of Discovery vám prináša Hľadanie Mesiáša, prvá časť. Toto je biblická zem, dnešný Izrael, so starobilými vápencovými múrmi, lemujúcimi staré mesto Jeruzalem. Mesto bolo po tisícky rokov centrom židovstva. Centrom židovskej viery je očakávanie príchodu Mesiáša. Nádej, že Mesiáš príde, aby priniesol mier a blahobyt pre všetky národy. Doktor Michael Rajdelník vyrastal v dome postavenom na židovských tradíciách. Rodinných tradíciách, ku ktorým patrila spoločná viera v dlho očakávaného Mesiáša. Jedného dňa však Michaelova matka odhalila šokujúce osobné tajomstvo. Tajomstvo, ktoré priviedlo Michaela k hľadaniu izraelského Mesiáša. Prvýkrát som na toto miesto k západnému múru prišiel, keď som mal 10 rokov. Bolo to v roku 1968. Krátko potom, ako Izrael zjednotil mesto Jeruzalem a vzal si späť najsvätejšie miesto judaizmu, západný múr. Prišli sme sem s rodinou, aby sme videli toto úžasné miesto a aby sme sa tu modlili. Vtedy bol čas veľkého nadšenia a očakávania. Toľké storočia Židia túžili, chceli a očakávali na Mesiáša. A teraz, možno v obnovenom meste, ho uvidíme prichádzať. Zakrátko ho uvidíme prísť, oslobodiť svoj ľud a ukončiť jeho vyhnanstvo. Keď som vtedy premýšľal o nádeji, že Mesiáš príde, prvýkrát som si skutočne myslel, že to možno zažijem vo svojom živote. Pamätám si, ako som sa tu pri múre ako chlapec modlil. Vždy, keď sa sem vrátim, sa s tým stotožním. Ľudia sa tu modlia za svoje rodiny, za svoje deti, za svojich rodičov, za svoj národ. Modlia sa za príchod Mesiáša a niekedy sú ich modlitby veľmi intenzívne. Rozumiem tomu. Moji rodičia prežili holokaust a skutočne to bolo zmysluplné byť tu ako malý chlapec a modliť sa s nimi. Myslím, že najväčším prekvapením v mojom živote bolo, keď mi moja mama ako prvákovi na strednej povedala, že od svojej mladosti tajne verila v Ježiša. Už odvtedy, ako ju ukryli pred nacistami. Odvtedy, ako bola v koncentračnom tábore. Vždy v neho verila a nikdy nám to nepovedala. Keď to priznala, viete si to predstaviť, môj otec bol ortodoxný Žid a bol veľmi nahnevaný na to, čo urobili kresťania. Povedal, ako Židovka tomu nesmieš veriť. Trval na tom, aby sa vzdala svojej viery. Vyhrážal sa jej. Povedal, ak s tým neprestaneš, s týmto bláznovstvom opustím ťa. Mama povedala, že sa toho nemôže vzdať. Bola si naozaj istá, že Ježiš bol židovským mesiášom. A tak ju môj otec skutočne opustil. Rozviedol sa s ňou a prišiel žiť sem, do Izraela. Ako bol nahnevaný on, bol som aj ja, pretože ma zverili mame. Bol som prvák na strednej. A bol som šokovaný z toho, že moja mama verí v Ježiša. Vždy sme svet rozdeľovali na nás a nich. A teraz moja mama priznala, že ona je jednou z nich. Ako mohla veriť v Ježiša? Ako mohla takto zradiť svoj národ? Ako mohla takto zradiť svoju rodinu? Ako mohla takto zradiť mňa? Naozaj som zúril. Začal som sa s ňou preto hádať. Keď sme sa o tom hádali, skúmali sme biblické verše a ja som si myslel, že proste nerozumie, o čom hovorí. Veď predsa všetci vedia, že na zemi nie je mier. Ako by Ježiš mohol byť Mesiášom? Dobre to vedela. Rozmýšľal som, ako skoncujem s touto jej vierou.
Zdalo sa mi, že sa zaplietla so zlou skupinou ľudí. Chodila na biblické skupinky so ženami v strednom veku, ako bola aj ona. Chodili k jednej pani. Všetky študovali Bibliu. Myslel som, že spôsob, ako ju z toho dostať, bude stretnúť sa s jej učiteľkou a dokázať, že sa tá žena mýli. Dokázať jej, že Ježiš nenapĺňa proroctvá. Dokázať to mame. A potom by sa moja mama odvrátila od tohto bláznostva, ktoré zničilo našu rodinu. Tak som vlastne začal študovať Bibliu. Začal som študovať, čo o Mesiášovi hovorí písmo. Aký by mal byť? Kedy by sa mal narodiť? Odkiaľ by mal prísť? A bol som šokovaný z toho, čo písmo hovorí. Čo skutočne hovorí o tom, aký by mal byť Mesiáš a kedy by mal prísť. Tak sme sa s Hildou Kozerovou dohodli, že sa budeme pravidelne stretávať. Mala v centre mesta kanceláriu, ani to nebolo ďaleko od mojej školy. Prišli sme tam, sadli sme si v kuchyni, otvorili sme písmo a spoločne študovali. Ja som mal pocit, že si je až príliš istá. Zdalo sa mi, že si je naozaj istá tým, že Ježiš bol Mesiáš. Bol som presvedčený, že nemá pravdu. Ako len môže táto židovka tvrdiť, že Ježiš bol Mesiáš? Musím jej to vysvetliť. Začali sme sa rozprávať o tom, kde sa má Mesiáš narodiť. Začali sme u Micheáša v 5. kapitole. Ty však, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými rodinami, s tebami vyjde ten, ktorý je určený za vládcu v Izraeli. Jeho pôvod je v dávnoveku, v odvekých časoch. Začali sme v tomto verši. S tým som naozaj nemal problém. Pretože sa tam píše, že bude z Betlehema, mesta Dávidovho. Tomu som veril. Mesiáš bude synom Dávidovým a mohol by sa narodiť v Betleheme. Vlastne bol Betlehem teraz v rukách Izraelčanov, v rukách Izraela. Tak samozrejme, že sme si mysleli, že je jasné, že Mesiáš bude z Betlehema. Žiadny problém. A dokonca sa v písme aj presne hovorilo, z ktorého Betlehema. Betlehem Efrata. Betlehem Efrata sa tak odlíšil od Betlehemu na severe Izraela. S týmto veršom som teda nemal žiadny problém. No potom som sa zarazil, keď mi Hilda začala vysvetľovať, že sa v tom verši hovorí, že jeho pôvod je v odvekých časoch. Nemal sa len tak narodiť. Jeho pôvod je v dávnoveku, v odvekých časoch. To bol pre mňa šok. Mesiáš nemal byť ako jeden z nás, ako ma to učili. Nemal byť len obyčajný človek, ale večná bytosť, ktorá má prísť a vládnuť celému Izraelu. Povedal som, že si nie som istý, či ten verš znamená práve toto. Hilda ma vždy vyzývala a pýtala sa. Dobre, čo to teda znamená? Povedal som, že možno len pochádza z dávnych čias. Že čakal dlho, aby sa mohol zjaviť, aby mohol ukázať svoju prítomnosť. Hilda to uzavrela tým, že zrejme sa tu hovorí, že sa narodí v Betleheme, ale že jeho skutočný pôvod je vo večnosti. Ja som si to nejak založil do zásuvky a pomyslel som si, že o tom popremýšľam. Ale nebol som si istý, čo to znamená. Hilda ma teda presvedčila, že Mesiáš sa má narodiť v Betleheme. To nebolo také ťažké, lebo to bol Betlehem, židovské mesto. Na tom sme sa zhodli. No potom začala hovoriť o tom, kedy mal Mesiáš prísť. Povedal som, nik nevie, kedy má prísť. Je to jasné. Rabíni nás učia, že nemáme nikdy počítať alebo predpovedať, kedy má presne prísť. Povedala, ale čo ak sme ho už zmeškali? Čo ak tu už bol a my sme ho nespoznali? A ja na to, nie, nemohli by sme ho zmeškať. Vedeli by sme, ak by bol prišiel. Tak povedala, dobre, pozrime sa, čo na to hovorí písmo. A odkázala ma na verš, o ktorom, ako som vedel, naši múdri storočia hovoria, že je o Mesiášovi. Píše sa tam, nevzdiali sa žezlo od Júdu, ani vladárska berla od jeho nôh, kým z neho nevzíde vládca, ktorého budú poslúchať národy. Bolo jasné, že sa tu píše o Mesiášovi, ale bolo to záhadné. Povedal som, že je ťažké to pochopiť. Ako viete, čo to znamená? Povedala, že mám pozorne počúvať, čo hovoria slová. Začali sme to rozoberať. Prvá vec, o ktorej hovorila, bolo žezlo. Povedal som, že to je to, čo drží v ruke kráľ. Súhlasila, ale pokračovala tým, že hebrejské slovo je iné.
Pozreli sme sa do hebrejčiny a skutočne. Význam slova bol palica a mohlo byť použité pre akýkoľvek druh palice. Niekedy aj pre kráľovské žezlo, no ako napríklad v tejto časti, môže to niekedy odkazovať na kmeňovú palicu. Palicu, ktorú mal pre identifikáciu každý kmeň. Niečo ako to, že Škód dnes má svoj erb. Povedala, že to znamená kmeňovú palicu, ktorá určuje kmeň Júdu. A povedala, že vladárska palica znamená autoritu vládnuť a súdiť, že to znamená, že Júda nestratí svoju kmeňovú identitu. Že Židia nestratia svoje právo vládnuť a súdiť, až kým nepríde vládca, Mesiáš. A keď príde, budú ho uctievať a poslúchať všetky národy. Potom sa ma priamo spýtala, kedy stratil Júda svoju kmeňovú identitu? Samozrejme, že dnes nikto nevie, kto je z Júdu. Od zničenia chrámu sú stratené všetky záznamy. Už nevieme, kto je z Júdu. Júda stratil svoju identitu v roku 70, keď bol zničený chrám. A kedy sme stratili súdnu právomoc? Kedy sme ju stratili? Rozmýšľal som nad tým a Talmud hovorí, že 40 rokov pred zničením chrámu sme stratili právo odsúdiť na trest smrti. Vlastne z dejín vieme, že sa to stalo ešte skôr. Ale písalo sa, že niekedy v prvom storočí sme stratili právo odsúdiť na smrť. Mesiáš tu mal už byť. Vládca mal prísť pred zničením chrámu. Vtedy, keď sme vedeli, kto je z Júdu. Mesiáš mal prísť skôr, ako sme prišli o právo odsúdiť na smrť. Ak je ten verš pravdivý, Mesiáš mal prísť do konca prvého storočia. Pochyboval som, že toto je význam verša. A tak ma Hilda vyzvala, dobre, tak čo to teda znamená? Povedal som, že neviem, že by som to musel lepšie preskúmať. Ale toto určite nie, lebo ak by bol Mesiáš prišiel do konca prvého storočia, vedeli by sme o tom. Jeden z najtvrdších veršov, pred ktorým Židia vždy stáli, je Izajáš 7. kapitola 14. verš. Tam sa píše, preto sám Pán vám dá znamenie. Hľa, Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. Je okolo neho mnoho diskusií. Podľa niektorých to slovo neznamená Panna, ale mladá žena. A že to nemá nič spoločné s narodením z Panny. Ale aj tak sa to väčšinou tak cituje. Keď sme sa prvýkrát dostali k tomu veršu, bol som pripravený. Vedel som, že to neznamená Panna. Vedel som, že to znamená mladá žena. Keď mi to Hilda Kózerová prečítala, povedal som, nie, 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 to sme sa učili. To slovo znamená mladá žena. V hebrejčine existuje ďalšie slovo, ktoré označuje Pannu. A to sa tu nepoužíva. Povedala, dobre, tak si vyhľadajme každý odkaz na toto slovo v hebrejskej Biblii a nájdi mi jediné miesto, kde toto slovo je použité na ženu, ktorá nie je Panna. A tak sme prechádzali jednu časť za druhou a nenašli sme žiadne miesto, kde by sa hovorilo o mladej žene, ktorá by nebola Panna. Vlastne je používané ako synonymum pre Pannu aj v knihe Genesis v 24. kapitole. Tak vravím, že je to jedno, môže to znamenať Panna či mladá žena. Ale neznamená to, že sa Mesiáš narodí z Panny. Nepresvedčíte ma. Je to o niečom, čo sa stalo za dní Izajáša. Nechal som to tak. Roky som to študoval a premýšľal o tom. Teraz sa na to pozerám z iného úhla. Keď čítam tieto verše, je mi jasné, že Izajáš mal priniesť svojho syna Šear Jášuba pred kráľa Acháza a prorokovať mu o nádeji, pretože trón Dávidov bol ohrozený. Hrozba pre Dávidov trón znamenala, že bola ohrozená nádej na príchod Mesiáša, pretože Mesiáš mal prísť z pokolenia Dávidovho a potom si mal žiadať znamenie. Acház mal žiadať znamenie, či už hlboko v podsvetí, či hore na výsostiach. Na tom nezáležalo. Mal žiadať čokoľvek, aby sa ukázalo, že ho Pán ochráni. Acház, zlý kráľ, odmieta ponuku. Hovorí, nie, nebudem pokúšať Hospodina. A predstiera falošnú zbožnosť. A potom prekvapivo je hebrejský text celkom jasný. Izajáš sa odvracia od Acháza a hovorí celému domu Dávidovmu, dobre, ak on nechce znamenie, Boh sám dá znamenie celému domu Dávidovmu. Vám, používa plurál. Všetkým vám dám znamenie, že dom Dávidov je bezpečný.
že nádej na príchod Mesiáša je istá. Poznáte to. Keď panna, tehotná panna, doslova to hovorí hebrejčina, porodí syna, ktorý bude Boh s nami, Emanuel. A potom toto dieťa vyrastie pod útlakom. A uvidíte, že Boh vyslobodí dom Dávidov. Teda, keď som čítal tieto verše, bolo to celkom jasné, že hovoria o Dávidovej nádeji, synovi Dávidovom, ktorý príde a narodí sa z panny. Ďalšie verše sa vracajú k inému dieťaťu. Šeár Jášub, ja ho volám aj stará trúba, lebo ho Izajáš musel priviesť. A skôr, ako to dieťa dosiahne istý vek, hrozba pre Júdu a ten deň bude preč. Ale skutočná nádej je tu vo veršoch 13 až 15. Nádej na príchod Mesiáša. Že syn Dávidov skutočne príde. Dávidov trón bude upevnený. Narodí sa Mesiáš a my to budeme vedieť, pretože sa narodí z panny. Múr, ktorý je za mnou, stál už za dní Izajáša. Prorok Izajáš popri ňom prechádzal, odovzdával odkaz Júdovi, oznamoval Božie slovo svojmu ľudu. Je to úžasné, keď si to uvedomíte, že ešte dnes môžeme tie slová čítať. Keď som to ako tínedžer čítal spolu s Hildou Kozerovou, priviedla ma k jednému z hlavných proroctiev Izajáša o Mesiášovi. To, čo sme tam čítali, ma šokovalo. Argumentoval som tým, že veriaci v Ježiša poplietli túto časť. Tvrdili, že Ježiš bol Mesiášom a Bohom. A pravda, že my sme vedeli, že Mesiáš nemal byť Bohom. Hilda otvorila Izajáša, 9. kapitolu, 5. verš a nechala ma čítať. Lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn. Na jeho pleciach bude spočívať vláda a jeho meno bude obdivuhodný radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. Pamätám si, ako som pozeral na tento verš a Hilda pozerala na mňa a povedala: tu sa píše, že sa Mesiáš narodí, však. A ja som povedal: lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn. A Hilda vraví: pozri sa na jeho mená, pozri, ako ho označuje. Teda samozrejme, môžeš dieťa volať obdivuhodný radca. S tým som súhlasil. Môžeš o dieťati povedať, že je obdivuhodné a keď vyrastie, môže byť radcom. Ale volať dieťa mocným Bohom, večným otcom, čo znamená stvoriteľ času a dom pokoja. Tieto slová nepatria obyčajnému dieťaťu. Sú to tituly pre vládcu, ktoré odrážajú podstatu tohto dieťaťa. A toto dieťa, ktoré sa narodí, dieťa Mesiáš, bude tiež Bohom v tele. Bol som zhrozený. Povedal som, že je to len jedno dlhé hebrejské meno. Tak sa to v mojej Biblii píše. Súhlasila, ale pýtala sa, čo znamenajú tie slová. To som nemohol prijať, ale bol som zhrozený. A začal som sa pýtať Boha, mohli by mať pravdu? Mohlo by to byť o Mesiášovi ako o Bohu v tele? Ak by ste sa ma opýtali, keď som bol mladým mužom, aká je úloha Mesiáša, jeho poslanie? Čo vykoná vo svojom živote? Zrejme jediná vec, ktorú by som vám mohol povedať, bolo, že prinesie pokoj. A presne to som povedal Hilde Kozerovej. Že spoznáme Mesiáša, pretože on bude tvorcom pokoja. On bude ten, ktorý prinesie pokoj. A ona povedala, že Mesiáš je viac než len tvorca pokoja. Otvorila Izajáša, 35. kapitolu, 5. až 6. verš. A tam sa píše: vtedy sa otvoria oči slepých, aj uši hluchých sa otvoria. Vtedy chromý bude skákať ako jeleň a jazyk nemého zaplesá, lebo vyvrú vody na púšti a potoky na pustatine. Krásny obraz toho, ako to bude v dobe Mesiáša. Uvedomil som si, že Mesiáš bude o mnoho viac než len tvorca pokoja. Keď príde, bude činiť mnohé zázraky. A keď som to čítal s Hildou Kozerovou, ukázala mi, ako to bolo v písmach, že Mesiáš bude činiť zázraky. To som vlastne vedel aj z rabínskej literatúry. Rabínska literatúra hovorila, že tak ako bol prvý vykupiteľ, tak bude aj druhý vykupiteľ. Prvým mal byť Mojžiš, ktorý vykonal mnohé a mnohé divy. A tak aj druhý vykupiteľ by mal činiť mnohé a mnohé divy. A tak som si uvedomil, že Mesiáš má činiť zázraky. Trápilo ma ale, ako môžem vedieť, či Ježiš skutočne činil zázraky.
A odrazu ma zarazilo, že podľa podania rabínov sa hovorilo, že Ježiš Nazarecký bol čarodejník a že konal zázraky v mene Božom. A zrazu mi to došlo, pretože som vedel, že podľa tradície Ježiš konal zázraky. Áno, bolo to podceňované tak, že ho vyhlásili za čarodejníka, ale konal zázraky. A tak som bol v úzkých, pretože to vyzeralo, že Ježiš spĺňa to, čo o ňom píše Izajáš v 35. kapitole. Mesiáš nemal len konať zázraky. Mal byť podľa Izajáša aj učiteľom, kazateľom. V Izajášovi, 61. kapitole, vo veršoch 1 a 2 sa píše, lebo ma Hospodin pomazal, poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, obviazať rany tým, čo majú skrušené srdce, ohlásiť rok Hospodinovej priazne. V tomto verši sa píše o dni, kedy príde Mesiáš, že bude učiť ľudí a kázať im Božie slovo, ohlasovať slobodu, pokoj a radosť. Keď som to videl, bol som naozaj veľmi prekvapený, pretože to bol oveľa širší obraz Mesiáša, ako som si kedy predstavoval. Áno, on mal byť kráľom, ktorý priniesie pokoj, to som vedel, ale mal byť viac. Mal činiť zázraky, mal ohlasovať pokoj a radosnú zvesť. Potreboval som to viac čítať. Prečo som o Mesiášovi nič také nevedel? Potreboval som zistiť, kto to vlastne bol. Po týždňoch štúdia veršov o Mesiášovi s Hildou Kozerovou mi jedného dňa povedala, ako by si spoznal Mesiáša, keby prišiel. Povedal som, že stále neviem. Nebol som si istý. Vedel som, že to nemohol byť Ježiš, ale nevedel som ako. Hilda odpovedala, dobre, zamyslíme sa nad tým, čo sme vraveli. Povedali sme, že sa Mesiáš má narodiť v Betleheme. A v Matúšovi sa píše, že Mesiáš sa skutočne narodil v Betleheme. Ješua prišiel a narodil sa tam. A potom povedala, aby sme si prečítali z Genesis zo 49. kapitoly, kde sa píše, že Mesiáš príde do konca 1. storočia. V liste Galackým sa píše, že Mesiáš prišiel v plnosti času. V liste Galackým 4. kapitole vo 4. verši Pavel napísal, že vieme, že Ješua prišiel do konca 1. storočia. A tiež sme čítali, že Mesiáš sa má narodiť z panny na znamenie Izraelu. A pravda, že v evanjeliách sa píše, že sa Mesiáš narodil z panny. Mesiáš prišiel a narodil sa z panny. A nie len to, ale čítali sme aj o vlastnostiach Mesiáša, že nebude ako žiadny iný človek, ale že bude označovaný ako Boh. V Izajášovi 9. kapitole a 5. verši sa píše, že bude obdivuhodný radca, mocný Boh, otec večnosti a knieža mieru. A v Novej zmluve čítame, že sa narodil ako Boh, že bol Božím slovom, že bol Bohom. A potom sa pozrieme do Nového zákona a vidíme, že tak, ako to predpovedal Izajáš, činil zázraky. V evanjeliách čítame, že skutočne činil zázraky, že otváral oči slepým a navracal hluchým sluch a uzdravoval chromých. Prišiel a oznámil dobrú zvesť, ako to predpovedal Izajáš, radosnú zvesť pre tých, čo sú skrúšeného srdca. Viete, ja jednoducho neviem. Nie som si istý. Neviem, čo si o tom myslieť. Na to mi Hilda povedala. Navrhujem toto. Vyzvala ma, aby som sa modlil a pýtal Boha, aby mi ukázal, či je Ježiš Mesiáš. Chvíľu som o tom premýšľal. A potom som povedal, to nie. To naozaj neurobím. On nie je Mesiáš. Nemusím sa na to pýtať Boha. Potrebuješ sa za to modliť. A tam sme skončili. Tú noc, keď som ležal v posteli a premýšľal o tom, prvýkrát som znervóznil a rozmýšľal, Bože, viem, že Ježiš nemôže byť Mesiáš. Nie je možné, aby sme ho za toľké roky nespoznali. Ale ak predsa tento Ješua z Nazaretu Mesiášom je, zjav mi to. Nemôžem uveriť, že je to tak. Ale zjav mi to, ak je to predsa len tak. A takto som sa modlil a rozhodol som sa, že sa s tým nikomu nepriznám. Vôbec som nečakal, že Boh mi niekedy zjaví niečo, čo sa týka týchto veršov.